Je pondelok 4. apríla, vitajte pri televíznych správach. Republiková volebná komisia zverejnila výsledky prezidentských volieb na základe 94,53% spracovaných volebných miestností. Podľa týchto údajov Alexander Vučič zvíťazil v prvom kole so 60,23% hlasov voličov a na druhom mieste je Zdravko Ponoš so 17,01% hlasov. Pomerom týchto hlasov si líder SNS Alexander Vučič zabezpečil víťazstvo v prezidentských voľbách už v prvom kole. Podľa projekcií Ipsosu a CESIDu do Národného parlamentu sa dostane 12 listín, z ktorých je 5 menšinových. Prezidentské a parlamentné voľby v obci Stará Pazova prebehli bez problémov. Prihlásený nebol žiadny priestupok a do volebných miestností vyšlo 62,15% oprávnených voličov z celkového počtu 55 203. SNS zaznamenala jasné víťazstvo v Starej Pazove a obecný odbor je veľmi spokojný, vyhlásil George Radinovič, predseda obecného výboru SNS na tlačovej konferencii. Na prezidentských voľbách Alexander Vučič získal v Starej Pazove najväčší počet hlasov, 21 615, čo je okolo 63%. Na parlamentných voľbách voliči v Starej Pazove 16 864 hlasov dali za stranu SNS, čo je 49%. To sú predbežné výsledky. V najbližších dňoch budú vyhlásené oficiálne konečné výsledky a potom bude nasledovať formovanie nových zostav. Stará Pazova bude mať v novom národnom parlamente svoju poslankyňu Draganu Stevičovú. Jasné víťazstvo Alexandra Vučiča v prvom kole a SNS na republikovej úrovni znamená pokračovanie v hospodárskom rozvoji celej krajiny, tak aj Starej Pazovy, povedal Radinovič a dodal, že ďalšie voľby budú v roku 2024. Pôjde o lokálne voľby a aj keď je dovtedy dosť času, už teraz sa na nich začínajú pripravovať. Príslušníci ministerstva vnútra, správa dopravnej polície v čase od dnes do konca týždňa realizuje akciu posilnenej kontroly dopravy, ktorá bude zameraná na kontrolu používania bezpečnostných pásov a spôsobu prepravu detí vo vozidlách. Akcia sa organizuje v 30 európskych krajinách, ktoré sú členmi Roadpol, čo je sieť dopravných polícií Európy. Z polície uvádzajú, že v priebehu minulého roka 67 mŕtvych šoférov a 40 obetí ako spolujazdcov v osobných autách prišli o život práve pre nepoužitie bezpečnostných pásov v okamihu dopravnej nehody. Vlani zomreli v autách aj 3 deti v dôsledku prepravy, ktorá nebola v súlade s predpísaným zákonom. Infraštruktúra železníc Srbska uviedla do každodennej premávky do 30. apríla po ďalšie 2 rýchlovlaky Soko z Belehradu do Nového Sadu, ktoré majú len jednu zastávku v Novom Belehrade. Zo železničnej stanice Belehrad Centrum vlak od dnes do konca mesiaca bude jazdiť aj v novom čase o 9.35 a 12.55. Z Nového Sadu do Belehradu novú uvedený odchod vlakov je o 10.56 a 15.00. Infraštruktúra železníc Srbska na žiadosť železničnej spoločnosti Srbiavoz uviedla nové odchody vlakov, pretože zo strany cestujúcich je veľký záujem o cestovanie medzi týmito dvoma veľkými mestami. Pozvánka do kina. Zajtra 5. apríla sa v Starej Pazove bude premietať v kine o 18. hodine titul Škola čarovných zvierat. Ide o 93-minútovú rodinnú komédiu z roku 2020, ktorá mala v Srbsku premiéru 17. marca. Hlavná hrdinka Ida sa presťahovala a v novej škole má problémy, o ktoré sa jej rada postará hviezda školy Helen. Idu posadia k outsiderovi triedy Benimu a práve títo dvaja zažijú neuveriteľné veci s korytnačkou a líškou, napríklad v škole začnú záhadne miznúť veci. Začiatok filmu je o 18. hodine, vstupné 300 dinárov. Od 20. hodiny sa premieta film Mrak, 104-minútová dráma, ktorá hovorí o rodine, ktorá sa každú noc schováva v zabarikádovanom dome, pretože ich terorizuje niečo, čo prichádza z lesa. Nevedia, či ide o ozvenu z nedávno ukončenej vojny, alebo je to len ich fantázia, no z noci na noc ich strach rastie. Vstupenka na tento film stojí rovnako 300 dinárov. Na facebookovej stránke knižnice Dosité Obradoviča Stará Pazova zverejnili oznam, že od dnes do 16. apríla sa na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove koná mini veľtrh kníh, kde je pestrá ponuka titulov ako pre dospelých, tak aj pre deti.
Strelecký klub Srbska vyhlásil, že strelci v kategórii kadetov a mladších juniorov súťažnú sezónu v streľbe vzduchovkou ukončili majstrovstvá Srbska, ktoré sa konali v hale športového klubu Červená hviezda. V rámci súťaže sa predstavilo okolo 220 mladých strelcov. Strelci zo streleckého klubu Jednota Stará Pazova získali 5 medailí, z toho 2 zlaté, 2 strieborné a 1 bronzovú. Mladé juniorky zároveň prekonali štátny rekord, ktorý mimochodom vytvorila predchádzajúca generácia streleckého klubu Jednota Stará Pazova. Po napínavom zápase v Novej Pazove, kde hádzanárky mladosti remizovali s tímom Vojvodina, Novopazovčanky v rámci 19. kola Arkus ligy opäť remizovali v Kragujevci s družstvom Radničky a výsledok je 33-33. Mladosť je aktuálne na 7. mieste v tabuľke a v sobotu ich v Novej Pazove čaká zápas proti Jagodine, ktorá je lídrom v tabuľke. Basketbal. V predposlednom kole v hale Park v Starej Pazove družstvo Vojvodina ako hosť zvíťazilo nad Dunajom zo Starých Bánoviec s výsledkom 75-90. Okrem prvých 5 minút, počas ktorých sa Dunaj držal lepšie, pokračovanie zápasu sa nieslo v prospech Novosadčanov. Kľúčová bola druhá štvrtina, v ktorej hostia získali veľký náskok. V poslednom kole bude Dunaj hosťovať u Dynamika. V 22. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac v Bačskej Palanke remizoval so Starým Gradom 2-2. Fénix prehral s Vršcom, ktorý je líder v tabuľke 1-0. Futbalisti Jednoty v stredu čakajú na svojom teréne mužstvo z Kikindy. V 22. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v sobotu na svojom teréne zvíťazil nad Dolným Sriemom z Pečiniec 1-0. Dunaj v nedeľu remizoval so Slobodou v Dolnom Továrniku 1-1 a Podunavac tiež remizoval s Hajduk v Divoši 0-0. V 20. kole Sriemskej ligy v susedskom derby futbalisti Sremca z Vojky v Golubinciach zvíťazili nad Jadranom 0-1. V utorok sucho, jasno, slnečno po celý deň, hodnoty na teplomery už budú nad nulou, od minimálnych 3 stupňov do maximálnych 18. Slabý vietor do obeda z juhozápadu, po obede zo západu a večer zafúka zo severu. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Bohumila a Izidora. Zajtra je v kalendári meno Bohuslav. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.